Železný kryštál, to je názov druhého školského filmu, ktorý vznikol v koprodukcii dvoch škôl. Základnej školy v Považanoch a základnej školy v Šachticiach. Železný kryštál takmer v 100 minútach ponúka jasný odkaz, že za prvotnými neúspechmi môže prísť nová životná šanca. A ako to vyzeralo na placi, to sledujte s nami ďalej. Neznášaš ju! Dobre! Ešte raz! Poďme! No, akcia, ideme! Mikrofón, pôjdeme tuto ešte raz. Trošku mi tam mikrofón, ale však to si ešte zozumujem. To držíš. Poďte. Tu dokopy nás nemáš, aby si ma toto zaplatili. Takže zase babi to je... Zase babi to je... Ja ti to trochu budem takto korigovať, dobre? Ale ty ani netýkaš, keď to dobre. držíš. A to ešte raz celé? Áno. Pretože to nie je sranda filmovačka. No to teda není. 3, 4... Vstupte. Dobrý deň. No jasné, zase vy dve, známa dvojka. Zás vy dve, babi. Čo zase? Čo sa stalo? Dobre, dohodnuté, no tak čau, dík. Dobre, ty buchoty už nemusíme. Dobre. Lebo však tá lopta ani není vidieť. Ale není vidieť v zábere, dobre. Aha, alebo sme ju tam nehali pri dverách. Daj ju sem a ešte to dáme pre istotu ešte raz aj z tohto uhla. A nevadí, že za každým hovorím niečo iné? Nie, to nevadí. Ale ty reaguj, keď sa pýtam, Áno, že čo, dobre. lebo potom som taká Janko. zmetená. Už môžem hneď telefonovať, Môžem, áno? áno. Dobre, 3, 4. Čau, Janko. Detskí protagonisti. Bolo to až prekvapujúce pre nás, že po Hurá do školy, po našom prvom školskom filme sa už mnohé deti pýtali na ďalší projekt, tak sme radi, že sme ich mohli do toho nejakým spôsobom zakomponovať, že nám nejako typovo sadli. Niektorí sa objavili z Hurá do školy opäť aj v tomto filme. Boli sme naozaj veľmi spokojní, pretože tá ich práca na celom tomto našom projekte bola výrazná. V mnohých situáciách si pozreli to, čo sme natočili a boli sa sebakriticky voči sebe, tak sme niektoré scény pretáčali. To nás tak akože povzbudilo, že to neberú len tak, že natočíme aj koniec, ale že sami zhodnotili, že by to mohli dať lepšie. To sa tešíme. Ja som teda naozaj presvedčený o tom, že mnohí majú na to, aby možno v budúcnosti sa venovali aj herectvu. Záleží teda na nich, ako budú tento svoj talent rozvíjať. Petra, ideš. Ideš moc rýchlo! Ideš moc rýchlo! Vidíš, že ti nestíham. Naspäť! Naspäť! Nie je to jednoduché. Ty sa natáča, miláti, robí sa film. Vieš čo, ja si robím náskok pre istotu, dobre? Štelujem, dobre. Vodnár. Zvuk nám ide. Dostane za to, mu sa vyzdá. Takto a pred ústavy to. Ja som tam tuším ešte mala povedať, že však behám rýchlejšie ako polovicu. Vy ste si sadli a vy ten rozhovor začínate teraz, chápeš? Už nekúkaj do kamery, ale už hovorí Miško, začínaš ty 3, 4. No, pozri Katka. Čípejte si, pardon. Nevadí. Nedávaj si tú nohu cez nohu, lebo keď si sadla, si ju nemala cez nohu. Ja to tak mám za ženami. Ani toľko, že si ich vidíš? No dosmejte sa. Sorry, to tak. Máte ešte obmedzené, tak pozor. To nemáme dobre konečné. Dobre. 3, 4, začína Michal. No Peťa, tak som si ťa sem. To je ťažké. To bude. Jaj. Dobre. Dobre, ideme znova. Tak musíš tak húkať. Tak aby všetci vedeli. Aj vonku to budú vedieť. Dobre. 3, 4. Dobre, režisér čaká. Dobre, ideme znova. Už som sa napila. Dobre, poď, sadaj. A odkiaľ ideme? Ideme, neexistuje nejaký dievčenský tím, on povie, taký neexistuje, na tejto úrovni sa dievčatá Nehlásia? príliš, alebo málo, no nehlásia. A môžeš dať s nami. Dobre, stop, ideme z druhej strany, paráda.
Sádať. Čo pán Šele, že to podľa našich predstav? Okrem Má tie predstavy. Si preme, neboj sa. A na mňa nekúkaj už. Neboj sa. Počkaj. Ideme celý? Ideme celé, áno. Pán Šele, môžete to dať do tých bloopers, tých nepodarených záberov, tú katku. Tak. Toto sa mi ľúbi, takto je to akurát. Počkaj, ja si tu dám iný režim. Neodmysliteľnou súčasťou natáčania bol aj smiech na pláci. Spôsobili ho rôzne brepty, nejaké neočakávané situácie, nejaké zlyhanie techniky a vždy to tak dobre padlo, vždy to tú atmosféru tak odľahčilo, takže sme aj za to vďační, nikto to nebral nejako stresujúco, že aha, musíme teraz do nejakého času niečo stihnúť. Bolo to naozaj také uvoľnené, takže veľakrát dobre padlo aj to, že sme sa naozaj tam fakt dobre zabavili. Jakú má náladu? Mala dobrú, zavalil ma z robotu, budem makať celý deň. Dobre, idem. Čau. Čau. Dobre, stop, ešte raz z tohto uhla, len ten rozhovor. Rehocete sa jak blázni, nemôžete sa rehotať. No poď. Tuto si stál. Tuto som stál. No, tak na ňo pozeraj, nie na mňa. 3, 4, čau Kika. Čau. Čau Kika. Počkaj, to nemôžem rýchlo. Nie, dobre. Dobre si išiel. 3, 4. Poď! Nevadí? Ideme znova? Ale však jeden gól už máme, no keby, čo si. Ešte ďalších 8. Snažte sa aj brániť, ale tak, aby ten gól dala, dobre? Ale s rozbehom, choď s rozbehom a nestrieľaj, potiahni si to, dobre? Dobre, poďme! To je ona! Tak, áno. Odkiaľ sme išli? To ma mrzí. To ma mrzí, dobre, 3, 4. To ma mrzí. Tak ja idem. Kam? To nejde. Áno, už dajme. A čo ten futbal? Lebo už Dobre, plače, daj. už máme nachystané. A čo ten futbal? A čo ten futbal? Nič, vyhodili ma. Predstavím pani Šelku, to je do filmu o filme. Áno, dve baby, ktoré sú inak kamarátky, ale vo filme sa neznášajú. Čaute. Čaute. A druhý asistent režie kamery, pán Učilo Zavacký, ktorý má na starosti statickú kameru. Vy sa málo smejete. Vy už viete... A Dominik, počkaj, kým... A môžem aj meno jeho normálne? Mám povedať jeho meno normálne? Áno, môžeš, Dominik. Ale viacerí sa hláste, hej? Alebo viacerí sa... Minimálne viacerí sa hláste pri tých, že či viete hádanku, tak to vyzerá, že len jeden. Ja vyberem, hej? A teraz to bolo dobre. Hoď to hore, bolo to dobre. A tak až viete, ak to máte spraviť. Jasné. Tuto som bol, tak na poli obkladačiek. Dobre, 3, 4. No tak už bež a pošli mi Kristínu, až bude stajný. Dobre vedúci, idem, majte sa. Ahoj. Stop, paráda. Dobre, môžeme? Si pripravený? Dobre. To mal totiť na nás, nie? Aha, no tak. Dobre. Dobre, 3, 4. Som zohnala 2 ľudí, takže kone si nehávame, áno? 3, počkaj. Čo tak veľmi oceňujeme, tak ľudsky aj kamarátsky, že sa našli naozaj ľudia, ktorí už po tom prvom filme sa pýtali, ako by nám mohli pomôcť v tom druhom a aj teraz sa teda ukázali ako ochotní a pomohli nám naozaj s technikou alebo s akýmkoľvek zháňaním. Niektorých vecí potrebovali sme treba napríklad podržať
zvukový mikrofón. Naozaj sme našli takých ľudí nám blízkych, ktorí boli ochotní nám v tomto pomôcť, pretože na všetko sa nedalo myslieť alebo všetko zháňať, tak mali sme okolo seba naozaj veľa tých správnych ľudí. Ja ich nazvem, že dobrovoľníci, ktorí nám veľmi pomohli. On musí ísť pomaly, to by ti ublížil. Ty sa musíš mu chod trošku ďalej, chod. Kubík, ty si dobrý, ty si dobrý. Poďme. Nie. Čo? Proste to bojíš je sa? úplne... Takže... Nemôžem odvíjať hlavu. Nie? Nie. Dobre, tak ja neviem, jak to funguje. Tak proste niečo, neviem, dobre. To ja zase mám ísť... Nie, ty už poď si sa o teba stará. No. Áno. Z toho vyber najlepšiu možnú onu, áno. On to bude robiť dobre. 3, 4, 5. Vieš čo, dones mi ložkačku rumu a budem rád. Aha, vtipné, a k tomu 2 fľaše vína. Vieš čo, zober mi 4 rožky, nejakého tuniaka a mlieko ešte dones. Mlieko som priniesol z roboty, ostatné ti kúpim. Idem, čau. Serus. Dobre, Peto. Zažili sme také momenty na placi, že aj samotní herci vstupovali do scenára, mali nejaké podnetné pripomienky, ako by sa to dalo možno urobiť inak. A sami si niektoré scény dokonca napísali, my sme ich potom zrežírovali, takže aj toto bol taký pre nás taký ten bod toho, že sme nechali priestor aj im. A v konečnom dôsledku si myslíme, že to vypálilo ešte lepšie ako podľa toho pôvodného scenáru, ktorý sme mali napísané v niektorých tých častiach. Megan! Megan! Prečo teraz ten pes zrazu sem nechce ísť? Ňam, poď. Môžeš ísť. Poď. Eďte dovnútra. Poď. Šikovne. Dobre. Meganka, pozri sa. Pozri sa, čo mám. 3, 4. Dobre, to bolo dobré. Stop. Chceme ešte poďakovať obom pánom riaditeľom, aj že sme mohli natáčať v priestoroch oboch škôl. Zároveň také veľké poďakovanie patrí rodine Trebatickej, pretože sme mohli natáčať v ich priestoroch a mohli sme sa dostať tak do blízkosti koní, takisto do blízkosti tých veľkých, ťažkých strojov, ktoré možno vydáme len na poliach alebo na hlavných cestách. Bol to aj pre nás taký zážitok, videli sme tie stajne zblízka aj my. Mnohokrát sme mali len takú predstavu, ale teraz sme boli naozaj už aj účastníkmi toho ich sveta, tak to poviem takto na rovinu. Nekúkaj do kamery, ja tu nie som, hej? To by sa mi zišlo. Peter, teraz môžeš to svetlo zapať, teraz ho zapni. Ak si nesmieš kúkať na tú ujačnú kameru, dobre? Dobre, pozeraj sa ale na Petra a pozeraj sa na palubovku a ukazuj prstami, čo je toto a detko ti bude odpovedať. Pýtaj sa, čo je toto a čo je toto. Dobre, čiže... Detka sa pýtaj. No, na tí páčky sa pýtaj. No to máš čo? Dobre, pôjdeme znova. Je to dobré, super. A ešte raz, to isté, stále. No to je čo? To je trakomer. Skúste ho naštartovať. Takže ideme, odtiaľ pes. Daj si ho sem, tu bol. Takže. Pes dneska už bude mať depresiu. Dobre, 3, 4. Ešte raz, 3, 4. Poď sem. Jak je hodný. Wow, to sú všetko tvoje trofeje? No, viac menej, ale niektoré sú aj za druhé miesta. Tak ale aj tak, pekný výsledok. Musíš tam byť fakt dobrý. Tak ideme odznova. A teraz pravdou von, prečo si tu... Ideme od toho psa, potom si pozrieš tie trofeje a už naraz, hej? Dobre, takže odvoláš ho, dobre, 3, ty sa tam postav. Počkaj hneď. Áno, takže, počkať. Dobre. Počkaj, čo? Nie, čo som ti povedal. Ale ty, áno, mal som pravdu. Tak ja zoženiem nejaké decka, ktoré budú robiť za to, že budú môcť jazdiť zadarmo napríklad. Uvidíš, určite zoženiem niekoho takého. No neverím tomu, ale
Dám ti pol roka a keď nie, tak tie kone predáme. Dobre. Ideme to isté, toto bolo dobré. A z tvojho uhla pohľadu. Však hej, to bolo dobré, lebo som to čítal. Dobre, daj to nižšie, Petrik, daj to nižšie, ešte to. Teraz to môže dať úplne nízko to môže dať. Tak, to je ono. Dobre. Nevadí, keď sa tam aj pozrieš, ja tam dám strik zase na Sáru, vieš, rozumieš, čiže to sa neboj. Keď sa aj budeš pozerať do scenára. Dobre, 3, daj to, on hovorí teraz. Počkaj, ešte mi daj sekundu, nech sa to naučím po tom odseku, potom si to strihneš a zase sa to naučím po odseku. No, neverím tomu, ale dám ti pol roka a ak to nepôjde, tak tie kone predáme. Dobre, už bež. Dobre, stop. Musíš ísť sem. Tuto je stred, to znamená Sára je z ľavej odo mňa a ty pôjdeš sem. Až sem. Sem. Mikrofón pod ním. Áno. Počkaj, Dušan, áno, tam máš ten druhý text. Ale občas sa na ňu pozri, keď sa s ňou rozprávaš, dobre? Dobre, čiže... Poďme odtiaľ. Predchádza majiteľka mu dala meno Kryštál, nevyzerá tak. Občas sa na ňu pozri, no. Dobre. Dobre, môžeme ísť odtiaľ, je to nádhera, normálne od začiatku. A pozri sa na ňu, keď príde. Dobre. Poď ešte raz, že ty už si tu. Ty prídeš, pozrieš sa na ňu. Áno, že prišla. Áno, keď príde, tak sa keď príde, je to nádhera. Dobre, poďme, štart. Dobrý deň. chirurgie. Nemôžeme si podávať? Nie, nepodávaj si. Dobre, covidové, ja som tam podľa. Počkaj, ja idem na Ríša a potom prídem k ním. Dobre, 3. Choď ešte dozadu, aby ešte až úplne z rohu ideš. Čo sme sa najviac asi s Jožkom Kerakom báli, to boli možné úrazy. Natáčali sme na koňoch, natáčali sme v traktori, kedy Martin musel teda na malý moment šoférovať. S tými koňmi to bolo tak, že napriek tomu, že dievčatá obe jazdia aktívne, tak vždy to je nejaký strach, pretože stať sa vždy môže, takže po natočení každej tej scény, či teda s koňmi alebo s traktorom, kde teda Martin musel chvíľu, istý moment šoférovať, sme boli teraz šťastní, že všetko dobre dopadlo. Tento sa ako volá? Famír. Famír? Famír. Tamto. Famír. Mikina. Trénerka, a kadiaľ ideme s koňom von? Tadiaľ to, dobre, čiže ja sa nachystám už tam. Otvorím ti aj ti druhé dvere? Počkaj, nech to máš one. Babi, stojte ešte. Nelka, otoč sa. Maximky, poď von. Maximko, von. Povedz si, kedy môžu ísť. Môžu. Poďte, babi. Rob, čo chceš. Ukáž sa vo filme, ukáž sa, jak to vieš. Ju toč, ju! Tak na prvýkrát to není zle. Fú. No ja kebyže sedím na tom koni, Pety dolu. to by nedopadlo dobre. Tam sa moc neotáčaj, pôjdem ešte raz. Ale však oni chodia dokola, oni nie sú stále celý Nie, to musí byť chvíľa. To musí byť chvíľa, dobre. Tak môžeš, ale počúvaj, bližšie choď k nej, neboj sa jej. Však ja sa jej nebojím, ale... Dobre, poďme znova. To bolo dobre, ja sa jej nebojím. Bližšie choď, vy spolu akože už aj chodíte trochu v tom filme. Dobre. Čo ju mám objať, aby akože to bolo... Nie, si po covide, moc ju neobjímaj. Dobre. Ale keď ti to dovolím, mne je to jedno. Či dovolíš mu to? Že nie. Tak to ide celkom dobre, ako na to, že je prvýkrát na koni. Áno, som šťastná z nej. Hej. Jaj, to je ale krásny deň. Nie, dobre, buď tu. Dobre. Ruky dolu. Keď si skrátiš, poťaž. I nebude toľko veľmi, keď to spomenú. Premiéru filmu máme za sebou.
ďakujeme za všetky tie naozaj tie pekné reakcie od vás. Je to pre nás motivujúce. Už teraz sa deti pýtajú, alebo aj niektorí ľudia z obcí, že či budeme pokračovať. Áno, chceme pokračovať a určite nás sledujte. Pevne veríme, že sa nám to všetko podarí. Zostaňte s nami. Zatiaľ sa majte pekne, zostaňte nám verní aj na budúce.